Len tam mám, aby mi do toho... Ale... Kto máte? Poviem Peťa vo svojček, poviem dolu. Áno. Pekné ženy dopredu. Áno, musia dať do záberu. Áno, raz, dva, tri. My sa zimy nebojíme, nemáme z nej strach. S odvahou si zachováme hladový voda. No tak plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj. Ole! Ole! V dnešnej vode trikrát nazdar. Var, var, var! Trošku do vody. Ide to. Z jakých 30-40 vás tu bude? Dnes nás bolo okolo 35, časť je ešte na jednom výstupe, ale máme tých 80 aktívnych členov túto sezónu. Aký je to pocit dnes, keď ste tam vrhali? Aká bola voda? Bolo to vynikajúce dnes, vzhľadom aj na to, že nie je až taká teplota minusová vzduchu. Voda má nejaký 1, takže to bolo akurátne, také fajnové. Kde sa dajú takto potom posedieť, popiť ten punč. Čo ten punč, aký máte nejaký špeciálny medvedovský recept? Máme špeciálny medvedovský na 20 litrov punču, 12 litrov vína, 2 litre čerešňovice, liter griotky a nejaké ovocie a čaj. A hneď vám je teplo, čo A bolo? hneď je teplejšie isto. Je to o tom, že bez takéto plavby silvestrovské by Silvestr nebol, hej? Nebolo by to ono, hej. Ja napríklad už nejdem nikde, už som na Silvester za sebou, už som len doma. Super, perfektné. Meno celé aké? Janáč Peter. Koľko máte rokov? 41. Odkiaľ ste? Toto z Banovic nad Bebravou. Určite, povedzte mi ešte taký rýchly recept, že toho... Pozri, toto si dá. To je dobré, ale keď chce niekto ísť do tej vody prvýkrát v živote, čo musí? Zaťať zuby, alebo čo? Aký je recept V vlastne? podstate trošku otužovať, chodiť aj keď je zle počasie von, posprchovať sa s tou studenou vodou, nechodiť moc na obliekaní, keď netreba byť na obliekaní adekvátne, tak netreba. A potom priamo tu? Priamo do vody sa dá ísť úplne v pohodičke. Hodiť sa rovno, hej? Ako čo? Nezastaviť, najlepšie nezastaviť, ísť pomalinky, plynule, ale nezastaviť. A čo odkážete ľuďom, ktorí si tak trošku ťukajú na čelo, keď vás vidia, ako idete do vody? Ťažko to vysvetliť. Tí ľudia stále je nás viac a viac. Je to taký veľmi nepríjemný, ale veľmi dobrý liek. Tá studená voda. A teraz to otvorí. Strieľaj ho, víš, šančku. Ale to je. Tak vidíte. Tak ešte raz. 3, 4. Všetko dobré po roku. Ešte dáme na jeden raz ešte. A tu ešte raz do vody. Hej, mala som. Ideme, no? Ivenka. Eva, ostaňte ešte. Ešte raz ideme. Prečo vlastne vy to všetkým jasné, ale prečo takto končíte vlastne rok? 30 rozličiť s rokom, tak netradične vám, alebo prečo? Tak sme si zvykli, už 4. rok toto robíme a je to také veselšie, príjemnejšie. A spojíme aj príjemne s užitočným, pretože spravíme niečo pre zdravie. Výborná. Trošku teplá, 2 stupne. Iba aj menej. Bežali. Aj baba. Čau, mama. Kde baba? Čau, baba. Čau, ahoj. Nezastavujem. Hlavne roztrúvam kašu. Podlažu. Podkladený. Vstávaj. No. No je to no? Aby ťa nebokúkali, poďte ti vejko, poď za mňa. Aj, teta Líva ide, hopa, hopa. Ale to je hodinu.
Tuto sa postavili. Už dol. Super, ďakujem krásne, perfektne. Môžete vysvetliť miestny. Griotka a ovoce. Pomáha to tým medveďom, vieš, že... Jasné, jak išli z vody, vy ste ich videli. Vysmiatí. Dobre. Dobre, stačí. To sa užíva pred alebo po. Ďakujem, voláte sa? Milan. Celý bodem. Branislav. Branislav Milan. Áno. Toto je šiesta sezóna, šiestu zimu. Prečo vás to takto na Silvestra? Tak nie je čo tak až moc robiť, ľudia sú už unudení doma. V televízii tiež moc není v toho, asi nedáte. Pohoda. A večerné zábavy sú teda až večer, takže cez deň niečo robí, tak dosť taká tradícia vznikla, že varíme punža plus plávame a keď je ešte lepšie počasie ako teraz, myslím minusové teploty, tak ešte aj hokej hrávame tuto potom. Počajú mohli by teda a potom sme zistili, že prečo to je. Že No, ale keď vidím, jak sa teraz klepete, je to horšie potom ako predtým. To je v pohode, to sa len tak ako sval zahrieva trošku. Koľko ste boli vo vode tak zhruba? Neviem, my chodíme viac menej tak na viackrát, na 3 až 5 krát do vody, von z vody. To je taký iný štýl ako na nejaké metre plávať. Dneska sa moc plávať nedá, lebo je to zamrznuté. Takže chodíme na také, že von z vody do vody. Dobre, ďakujem.